Najskôr zlovestná krása, potom sklenené peklo. Pribudli ďalšie dých vyrážajúce svedectvá. NASA podľa ruských médií odhadla, že výbuch v atmosfére bol približne 30-krát silnejší ako v Hirošime. Тёма, это было страшно! Do nemocnic stále prúdia zranení, už ich je 1200, 100 000 domácností nahlásilo škody, ich výška 25 miliónov eur, to hovoria prvé odhady. Sklo sa v priebehu pár hodín stalo nedostatkovým tovarom, nič príjemné, keďže udreli 20-stupňové mrazy. Toto je miesto, kde mal dopadnúť jeden z najväčších úlomkov. 6 potápačov prehľadávalo dno 3 hodiny. Nič nenašli a pre zakalenú vodu práce prerušili. Rybári ale hovoria, že prišli o úlovky. В 9 где-то пришел и вообще даже ни разу не шевельнул поплывочек. Но после, может, метеорита вот этого. Už sa našli špekulanti, ktorí chcú rozprávkovo zbohatnúť. Predávajú vraj kúsky z meteoritu. Za tento si vypýtali cez 7 000 eur. No vyžívajú sa aj recesisti. Obeťou žartov sa stal prezident Putin aj Bruce Willis, ktorý zachraňoval svet pred meteoritom. Už ma nevolajte, hovorí nápis pod fotografiou. No a kým Rusko žilo svojím Armagedonom, k Zemi sa približoval ďalší kus skaly, o mnoho väčší, ako sa rozpadol nad Uralom. Váha 400 000 tón a veľkosť polovice futbalového ihriska, minul názov Vesmírny chlp. A o tom, že meteority neobchádzajú ani Slovensko, svedčí aj táto mapa. Vidíte, kde a v ktorom roku ich našli. 2 z nich mali viac ako 40 kg. Nuž kto vie, čo nám vesmír pripraví najbližšie. Marek Vnenčák, televízia Markíza.